Ale to bolo zriadenie účtu a úplne iné operácie. Hej, to znamená, že niekto dáva aj zlé informácie Robertovi Ficovi a on ich nenačerpáva svojim praktickým životom. Dobre? Držte sa, všetko dobre. Vďaka plánu obnovy staviame našu budúcnosť. Podporujeme výstavbu cyklistickej infraštruktúry, digitalizujeme Slovensko pre jednoduchší život a zlepšujeme digitálne zručnosti obyvateľov, modernizujeme budovy vysokých škôl a rekonštruujeme bývanie na internátoch, investujeme do zelených energií a obnoviteľných zdrojov, chránime prírodu a domácnostiam šetríme náklady. A to sme zatiaľ iba v polovici. Plán obnovy. Dokončíme, čo sme začali. 5 minút do konca. Budeme končiť. Ďalší termín je v piatok. Urobte si aj vy skúšku šťastia. Podajte si loto, ktoré odteraz žrebujeme už aj každý piatok. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Minulý týždeň odbehli 204 kilometrov po prúde Dunaja na našom území. Ochranári Míra Rakovská a Miroslav Očadlík bežali z Devína do Chľaby. Z opačnej strany proti prúdu s nimi pretekal kajakár. Prečo to celé robili? To už sa opýtam našich hostí. V štúdiu vítam Míru Rakovskú z Bratislavy.